Nachádzame sa v Etiópii, v prepadline Danakilskej. Tu je veľké solné jazero, ktoré sa volá ako? Afara, nadmorská výška vyše minus 100. Salinita je veľmi, veľmi slušná, dá sa na tom ležať bez pohybu. A nie je tak silná ako mŕtve more, ale je to veľmi, veľmi príbuzné. Takže takto nejako to tu vyzerá. Ahoj domov. A voda je normálne dolu je pri nohách je ako keby studenšia a tu je okolo 30.